Čaute ľudia, moje meno je Nightteam a ja sa tak volám. Takže čaute ľudia, moje meno je Nightteam a vítam vás v prvého videa z Minecraft hra Multiplayer Minecraft. Som tu s Clary. Čau Clary. Ahoj. Ideme natáčať Minecraft, ako som už hovoril, a bude to super Minecraft. Pomenujeme to YouTube, ako YouTube, svet. Si úplne začínali Gogo. No, musíš, no. Mám už všetko, hráme na normál. Proste, my už sme skúšali jeden svet a nejak sa na to tam... Respektíve 3 svety. Áno, a nejak sa nám to tam nepodarilo. Nejak sme našli nejaký spárne za zombíkmi a zabili nás, takže ideme... Raz sme to zabudli natáčať. Raz nás zabili 50 krát a raz sme stratili veci a spadli sme do lávy. Takže ideme hrať zase. To je pekný svet. Poď, môžeš sa pripojiť už. Veď sa pripájam. Dobre. Hráme na najnovšej verzii Minecraft. Áno, 1.0, 1.6. Je to najnovšia verzia, dá sa tu ísť aj do landu a pozor, hráme na tablete a na telefóne, takže nie... Ovládanie je tu trošku ťažšie. Áno, nehráme na nejakom počítači, ale... Keď napríklad budeme chcieť zastaviť video, tak uvidíte ikonu, takže ja hlavne natáčam. Mám tu svoju kamarátku Clary. A taká jedno upozornenie, že keď ma nazviera niekedy, keď tak ja som bola tiež youtuberka. Áno. A volala som sa tak, ale ja sa volám náhradným menom Clary. No, Takže proste... Je to logicko-letargické. Ja sa volám Night, ale skutočne vám nepoviem. aby to bolo také napínavé. Áno. Yes, no, mám something. A jablko. Úžasné. Že ja som Minecraft. Čarovný. Áno. Ja som... Jak to je? Ja Som čarovný, lebo že hrám čarovný Minecraft. Ak ste videli Gamera Amen čarovný Minecraft, tak toto tam budú hovoriť. A určite si pozrite, je to úžasné. Ovce na strome. Je to lepšie jak Futurecraft. Určite. Tam majú drakov. Čo to ovečky? Umri. Zgagni ty. A delfínov. Tu je kopec ovečiek. Potom nedávate nám prosím dislike, lebo je to nightové prvé video, takže... Nightové! My budeme hrať na to, že spolu. Ja si chcem vyrobiť sekierku. Ja mám každý deň tréningy, takže asi to tak. A ja budem mať. Ale ne tréningy. Tak čo? No tak, vieš asi čo. To je jedno, proste teraz sa o tom budeme dohadovať. Ja budem mať basketbalové tréningy a zápasy cez víkend, takže... Dobre, nemusíš teraz to vykecávať. Basketbal je A? Začnite hrať. Zabíjaj tie ovečky a zatiaľ ti vyrobím nejaké veci. Zober loptu, nie drogy. Ja radšej zoberiem drogy. Ale ne, ja nefetujem, ako ostatní ľudia. Pardon, som to... Pláne. To sme si trošku mohli chorá, postavať takže- barák. Bože. Jediným kobustom sa musím Možno zahrať. niekedy budeme hrávať aj ešte s jednou kamarátkou. Ako sa volá? Neviem. Netušíme. Thanos. Ale uvidíte. Ja ju poznám. je to moje kamarátka, takže... Aj moja je to kamarátka, ale teraz si nemyslíte nejaké blbosti, fajn? Lebo bude od vás, bude odo mňa aj všetko. Takže no, ja som sa zakopal do zeme a idem vyrobiť nejaké krumpáče a tie blbosti. Ako už Night povedal, budeme hrať bez cheatov, aj keď máš program Minecraft Speedy Master. No ale... tak to teraz není vidno. To je dobré. Ale nie, tie To určite nepotvácaš. každý pozná. Lopatou nemusíme vyrábať, čo? Nie. Stačí 12. Kde si? Ja som sa tak pekne zakopal do zeme a ťažím tú kobostom, lebo to nikdy nie sú hory. A ja som hlavne chcel mať dom na hore, ale tak viete to. Dom je až posledný. Áno, ja som nemyslel, niekde musíme nájsť nejakú prostú jaskyňu. Ale, to je uhle. A neberiem 5 ho. ovčieho mesa a 2 kravie. Ja zoberiem to uhle. Koň. A našiel som jaskyňu. Nie. Ale tak za chvíľku dojdem za teba. Za teba. Koníky, keď ja chcem nájsť púšť a chcem nájsť sedlo. Ja chcem nájsť chrám. No veď. Čo si myslíš, že na púšti sa niekde bude povalovať sedlo? No, studni. Si vtipný. Strašne, že? Máš už tie veci? No, ešte nemám vyrobené. Vlastne kde si? Tu. Kde?
Tam bude niekde. Nebí ma. Dobre, počkaj, tak tu položím crafting, dám ti nejaký a vyrobím ti to. Ja budem stavať asi dom a lopatu a tá Clary mi pri tom bude možno pomáhať. Nebudeme A budeme si, a možno dúfame, že nájdeme dedinku, lebo inak sa nám nepodarí nejaké veci postaviť. Ak poznáte Iron Golem Farm, ale to neviem, či sa tu dá postaviť. Dúfame, že Ja áno. chcem nájsť. Iron Golem sa tu dá postaviť. Ty máš koľko sekery? Sekery. Ja tu mám normálne búk. Stoj, búglo. Ja som mal 2 sekery. A pritom mám len jednu. Dobre, no poď. A ja mám len krompáč. Ty máš len krompáč? No, Ja som ti hodil sekeru. Ježe, prečo mám 2 sekery? Máš. kde? Tam už to máš na zemi, jak sa tak pekne pozeráš. A kde si? No, Je to vianočná edícia, no, to poznáte, to poznáte. Budeme sa on má snažiť... rád veľmi stýva s Vianočným. No jasné, jasné. On Zomboň. Sorry, horíš. Zabijem ho. Nevšimol som si. Ja už horím. Dobre, žijem. Ja nežijem, ja umieram. Koľko máš ovčích? Akože koľko si zabíjal? 5? Von? 3. Koľko máš von? 3. Dobre, ešte tu je ovečka. Ja mám 3 Headshot. srdiečka. Ešte potrebujem nájsť jednu ovečku. Koľko máš? Ešte 3? Tak ešte jednu. Budeme sa môcť vyspať. Pôjdeme hore tú jaskyňu. Počkaj, ja chcem nájsť len jednu ovečku. Ale veď tu nájdeme po ceste, veď najprv musíme nájsť nejakú jaskyňu. Dobre. Idem za tebou. Konne. Je, ovečka. Počkaj. Stopka. Jebe. Ešte koľko môžeme natlačať? Do koľko si hovorila? Do 47? Do 50. Môžeme natočiť len 15 minútové videa, neviem, máme Koľko je hodín? ešte 7 minút máme. No dobré. Takže budú kratšie videá, ale Lebo to- nesťažujte sa na to. No, my za to nemôžeme, to je taký... No to poznáte. Kde si? No ja idem za tebou, ja ťa vidím. OK. No trošku spomal, prosím ťa. No dobré, môžeme ísť. Ešte sú pekné plány. Poďme radšej sem, to je dobré. Potom si môžeme dať spawn. Ježiš, to je jaskyňa. Máš jaskyňu, ty. Aj tak nemôžeme použiť. To není jaskyňa. Je to jaskyňa? Není, ale je tu uhlie. Ovečky, aha. Ja už Oh my god, tekvica! 2. Dobre, tak zoberaj ovečky aj to, lebo ja už mám síce 6, máme už 6 vln, ale zober na meso, to budeme potrebovať. Alebo nechaj ich tam, budeme si ich pestovať. Mám iron! Pestovať ovečky. Ne, nechaj ich tam, nezabíjaj ich, prosím To ťa. som zabil. Všetky. No, Keď nájdeš nejakú zvieratá, tak ich nezabíjaj. pestovať ovečky. Ne, ale chovať, akože, aby sme si potom mohli rozmnožiť jednu Mám zabíjať. 10 ovčiek mesa a žerem. Tak to sa radšej vypečieme, čo to tu? Ešte si. No tak, Už je neskoro. ja mám ešte 6. Dobre, tak už to nie je dobre. Ja nasvedčím niečo na pec. Ale našiel som nejaké uhlie. Ďalšie uhlie. Ja som našla uhlie. Ty si v jaskyni? No ja som za tebou. Tak. No. Aké uhlie si našiel? Povolovať sa na zemi. Ha? Čo? To je no, ale to je strašne veľa uhlia. Ty kokos. Ja teraz budem potrebovať uhlie, lebo idem vypekať to meso. Tak ti pekaj dám aj mne dám vypekať. Dám ti, aby si vypekla môj. Daj tam ovčie. Ja mám 5. Ježiš, to je uhlia. Bože môj. To je Anton. Ja mám 4 HPčky. Ja mám 8 HPčiek. Ja mám 9. Ja mám 9. Vieš koľko mám uhlia? 43. A 4 irony. Dobre, ja mám uhlia 11. Ovčie meso je moje. Ale nie všetko. Ja ti dám kravy a prasači a oslepači. Ale aj to vypečiem. Počkaj, môžem si on jednou zobrať, lebo ja potrebujem sa nájsť. Ach bože, dobre, super.
Potom ešte tam má vypekať to, čo si hovorila, to Dobre, krávne. vypečieme to a Asi to, zapadá slnko. áno, tak mi to zatiaľ stane. Ale to by bolo pekné, ako Poď zakopme sa do zeme. Daj mi prosím ťa tie vlny, čo máš. Prečo? Vyrobím tie postele, bože môj. Ale nebudeme možno, akože už to ukončíme, ale daj mi tie vlny. Čo máš 4. Určite to ukončíme. Určite to ukončíme, ale daj mi tie vlny. Máš toľko vln. A ešte čiernu. Máš aj tekvicu? Ne. Super. To sa hodí. Aspoň ideme mať jedlo, no. Ale tak muselo by sme mať niečo také, no. Lebo tekvice sa samotné nedajú jesť, nie pumpkin, a na to potrebuješ sugar, akože bambusové toto, blbosť, a ešte môžem vyrobiť 3 postele. Ale stačí nám 2. Dosť. Ale tak možno 3, keď... Ja sa chcem ísť vyspať. Tak počkaj, ukončíme to, keď budeme spať na posteli. Au. Čo au? Nič. To som si hovoril som trošku. Potom bude možno aj tá kamarátka, no pozor. Od seba. Takže, no, čau. Ahojte.